Každý hráč Robloxu aspoň raz počul meno John Doe. Pre niekoho len obyčajný starý účet, pre iných legenda, ktorá kedysi naháňala strach celej komunite. Ak si v tom období hral, vieš, že to nebola len obyčajná internetová historka, ale celospoločenský fenomén. Stačilo vysloviť tieto dve slová a tisíce hráčov okamžite spozornelo. Dnes sa to môže zdať smiešne. Ako by mohol jeden profil vystrašiť milióny ľudí? Vtedy však bola atmosféra úplne iná. Roblox bol svetom fantázie, kde ľudia uverili tajomnú oveľa ľahšie než realite. Všetko začalo nenápadne. John Doe bol neaktívny testovací účet, ktorý nikoho nezaujímal, až kým si ho internet nevybral za svoj mýtus. Začali sa šíriť bizarné príbehy, že sa v určitý deň prihlási, hackne servery a definitívne zmaže účty všetkých hráčov. YouTube zaplavili videá s dramatickými názvami ako "Nehraj Roblox v tento deň" a panika sa šírila rýchlejšie než akékoľvek fakty. John Doe totiž nebol strašidelný tým, čo robil, ale tým, čo si ľudia vo svojej hlave predstavovali. Predstav si ten večer. Sadneš si za počítač, zapneš hru a hoci všetko vyzerá normálne, v hlave máš jedinú otázku. Čo ak je to dnes? Čo ak je už v hre? Zrazu každý neznámy hráč v lobby pôsobí podozrivo a každý lag vyzerá ako hackerský útok. Takto funguje psychológia strachu. Keď niečomu uveríš, začneš vidieť dôkazy aj tam, kde žiadne nie sú. Práve preto legenda rástla. Ak ťa bavia takéto príbehy zo starej éry, nezabudni na odber, nech sa toto video dostane k ďalším pamätíkom. Najzaujímavejšia je však krutá pravda. John Doe nebol hacker ani nepriateľ. Bol to len starý, neškodný testovací účet, vytvorený samotným vývojárskym tímom. Žiadne mazanie dát sa nekonalo, no v momente, keď vyšla pravda najavo, legenda už žila vlastným životom. To je sila internetu. Nezáleží na tom, čo je pravda, ale čomu ľudia uveria. Komunita skrátka chcela veriť, že sa deje niečo tajomné, pretože strach robil hru zaujímavejšou. Roblox zrazu nebol len o kockách. Bol to svet plný záhad. Presne preto si tú dobu pamätáme s takou nostalgiou. Nebáli sme sa len Johna Doe, báli sme sa neznámeho, ktoré je vždy silnejšie než realita. Možno si to zažil aj ty. Paniku v momente, keď si uvidel postavu bez pohybu, alebo rýchle vypnutie hry pre istotu. Legendy sa skrátka nerodia z faktov, ale z emócií. Hoci sa komunita zmenila a hráči vyrástli, meno John Doe nezmizlo. Zostáva symbolom éry, kedy bolo všetko tajomnejšie a kedy jedno meno dokázalo zastaviť internet. Hra vtedy nebola len hrou, bolo to dobrodružstvo, kde si nikdy nevedel, čo ťa čaká za rohom. A čo ty? Zažil si túto éru na vlastnej koži? Napíš do komentára, či si mal z Johna Doe reálne strach, alebo si hneď vedel, že je to len legenda.